Díky chlapci, že ste so mnou počkali na bus, no a ja teda idem. Tak čau. Čau, čau, čau. Dobrý, študentský domov, vás poprosím. Prázdna karta. Za môj život som sa nachodil autobusom fakt veľa. Bolo to síce väčšinou cesta domov, ale aj to mi prihodilo kopu fakt zvláštnych situácií. Inak, že ja som kedysi bol gay. Čo? Jak akože si bol? No tak kedysi sa mi páčili chlapci. Čo? A teraz už akože nie? Nie, už teraz nie. Kámo, no čo hovoríš? Nesmejte sa, ja už mám 14,5 roka. No, ten týpek je trochu zvláštny, no. Kámo, ten týpek má ale toľko príhod, ako napríklad raz sme sedeli v autobuse a zrazu prudko zabrzdil a jeho kvader, no telefón, mu vypadol a letel až k autobusárovi dopredu. On sa ale tak hanbil, že ho tam nechal. Na ďalší deň išiel busom znovu, ale stále si ten telefón nevzal. Až na polceste prišiel jeden jeho kamarát, asi o 5 rokov mladší, a hovorí mu: počúvaj, že mám tam telefón, že nepôjdeš mi po neho. Prečo? Tá, lebo sa hanbím. Však normálne choď sám. Nie, ja sa hanbím. Choď ty, prosím. Tá, dobre, no. Že autobusár ti odkazuje, že si máš ísť po neho sám. Nie, a si mu povedal, že to som ja. No a tak si po neho išiel, autobusár mu vynadal, potom zas ten istý typek si kúpil lístok na tretiu, zároveň poslednú zastávku v meste, namiesto toho, aby si kúpil lístok až domov. Potom išiel za autobusárom, že sa pomýlil. Bratu, jak sa môžeš tak pomýliť? To by som aj nenazval omylom, ale fatálnou chybou. Nikdy sa mi v živote nestalo, že by som šiel v preplnenom autobuse. Za to môže tá prdel, kde bývam. Čo sa mi ale stalo, bolo, že som bol úplne sám v celom autobuse a zrazu nastúpil jeden dedo. Kúkam na ňo, nechty dlhé jak pazúry, šiltovka stará jak on sám. A jedno oko do Boha a druhé do Krista, tak si hovorím: Pána Boha, si nesadá ku mne. Ale vidím, ako sa ku mne približuje a hovorím si: ne, to si nejde ku mne sadnúť, akože, fajn. Hej, mladý, a ty si odkiaľ? Fuck. Jak si ma všimol cez ten sklon očí? Ako chápem, že sa chcel asi normálne porozprávať, ale fakt mi to príde otravné a neznášam sa rozprávať s random ľuďmi v autobuse. Čo bolo ešte otravné, bolo keď jeden fakt nesympatický týpek nastúpil na autobus. Vyzeral znovu nejak divne, ale nič nerobil, až dokým nevyťahol mobil a nepustil jednu TikTok pesničku na repeat na celý autobus. 30 minút v kuse sme išli len tak. Ale to mi pripomína jednu moju situáciu zase, keď som išiel domov a strašne som si chcel pustiť nejaké pesničky. Kámo, prečo mali moje Bluetooth slúchadka kábel? What the fuck? No a ja som sa za nich tak strašne hanbil, že som vybral mobil, pustil som si pesničky, dal som si mobil k uchu naopak, úplne všetci si museli myslieť, že telefonujem, ešte keď som nerozprával. Čo ale vyložene neznáša v autobusoch, sú arogantní autobusári, čo majú väčšie ego ako učitelia matiky. Skončila ti platnosť karty. To čo má znamenať? Nemáš zľavu, prečo objednávaš lístok na zľavu? Som nevedel, že skončila. A čo ja s tým? Dlho ešte? Však drž písky, ja za to, že si autobusár nemôžem, tak rob jednu jedinú vec, čo vieš, a to je, že ma odvezíš domov. Podobná situácia sa stala relatívne nedávno, ale nie mne, ale jednému chlapcovi, čo šiel asi prvýkrát busom domov a autobusár ho vôbec nešetril. Ale môžem ho súdiť. Dobrý jeden študentský domov. Co? Vlastne ešte, bo mi nečul. Jeden študentský domov. Kde? Domov. Veura. Čo ma ale ešte viacej vie naštvať, je keď si idem sadnúť a nejakí dôchodci proste majú nohu cez celú chodbičku a vidia, že idem a majú úplne na haku, tak musím robiť zo seba atleta a prelezať tú nohu, akej som bol Spider-Man. Zaujímavým miestom sú ešte aj autobusové zastávky. Vždy tam je aspoň jeden feťak, čo rozpráva úplne sračky. No co je, no co je? Potom tam je vždy bezďak, čo prehľadáva koše a pýta každú jednu fľašku a plechovku. A čakáš veľa vás dovtedy, dokedy to nedopijete. Hej, dám ti, len dopijem. Dobre, ďakujem. Hej, ale môžeš ísť počkať niekam inam, ne? Na čo? Lebo smrdíš,